Dobrý deň, prosím vás. Vy ste? Ja som jeho starší brat. Včera ste ho operovali. Je v poriadku? Viete, ja by som prišiel aj skôr, ale študujem v Amerike. Doktor Zima, teší ma. Je v poriadku? Ako je na tom? Zatiaľ sa neprebral. Viete, operácia bola náročná. Do riti! Mal som tu byť. Keď sa mi dostane pod ruky ten hajzel, čo to urobil, prísam. Moment, vy viete, kto to bol? Šetruje to policia. Vášho brata sa pokúsili zavraždiť. Preboha. No tak možno viem. Možno? Možno viem, kto to mal byť. On to bol! Prosím? Stoj, ty hajzel! Haló! Ujdite, on to... Čuj, svinia je to! Čukajte sa! Čo to má znamená? On to bol! Kľud, dobre? Ale toto... Ty svinia, chod do riti! Vy sa poznáte? To je starší brat môjho kamaráta z detstva, Oskara. On nie je tvoj kamarát, ty si ho chcel zabiť! A dobodal si ho! Vy sám, že by som nikdy... Oskarovi niekto ublížil. Ty nehraj sa na neviniatko. Ja som si 100% istý, že si to bol ty. Pán doktor, prosím vás, musíte mi veriť. Tento človek je čistý psychopat, veď on si hovorí, že šakal. Je pravda, že sme operovali brata pána Baranského s bodnou ranou v hrudníku, ale pachateľa stále hľadajú. Prečo si myslíte, že vášmu bratovi to urobil akurát Šimon? Lebo je to čistá svinia. Chodil s mojim bratom na strednú a nutil ho tam robiť strašné veci, ako vypichovať psom oči a topiť mačky. A keď to môj brat začal odmietať robiť, tak tento tu sa mu začal vyhrážať, že mu ublíži. Vieš veľmi dobre, že to nie je pravda, Dodo. Oskar sa už tak bál, že to povedal našim a začal to riešiť polícia. A potom šakal skončil v polepšovni, tam kam aj patrí. Lenže ako vidím, tak ho pustili a on sa prišiel môjmu malému bratovi pomstiť, že? Prisahám ti, že to nie je pravda na všetko, čo mi je sveté, Dodo. Lenže tebe nie je nič sveté, ty hajce. Dobre, všetko doriešime potom, dobre? Zoberte ho, zašijeme mu nos a zavoláte policiu. Samozrejme. Poďte. Sa ešte neskončilo, počuješ? Neskončilo! Kľud. Zanite sa, nechajte.